Zdravím ťa, tu je Maroš Fehr, autor stránky dameto.teraz.eu a dnes mám pre teba otázku. Myslíš si, že ľudia okolo teba rozhodujú o tvojom úspechu? Je to zaujímavé, ale tak trochu áno a sám som sa o tom presvedčil, že ľudia, s ktorými stráviš veľa času denne, s veľkou mierou spôsobujú to, že ťa ovplyvňuje natoľko, že máš také výsledky, ako máš, alebo máš také, dajme tomu, nemyslím len finančne, ale aj máš také myslenie, aké máš, pretože títo ľudia ťa vždy budú ovplyvňovať istou mierou. A sám som na to prišiel nielen tým, že som čítal knižky, kde som sa o tom dozvedel a ma to troška akoby zarazilo, a sám som si uvedomil, že aj v minulosti sa mi to stalo, že teda, aby som mal konkrétny príklad, kedy sa mi to stalo, bolo, keď som pracoval na výletnej lodi, bolo mi vtedy asi 25, takže som bol oveľa mladší a prerušil som štúdium, rozhodol som sa, že pôjdem pracovať na výletnú loď, aby som si zarobil na štúdium, a tam na tej lodi som pracoval ako čašník, samozrejme, v baroch a reštauráciách a tak ďalej, a z prepitné sme mali z toho, koľko sme predali drinkov. Automaticky 10% z toho, čo sme predali, sa nám účtovalo automaticky na účet. Takže čím viac som predal, tým viac som zarábal. A zaujímavé bolo na tom to, že bolo niekoľko ľudí, niekoľko čašníkov na tej lodi, ktorí boli veľmi, veľmi úspešní. Proste darilo sa im zarábať 2-krát až 4-krát viac toľko ako bežným ľuďom. A niekedy sám som tomu neveril, ako je možné, že boli schopní toľko zarobiť, pretože na konci dňa sme vždy všetci vedeli, tak viac menej koľko sme zarobili, pretože sme na to mali sme to na nástenke niekde, bolo to vytisknuté, a myslím, že to nebolo každý deň, bolo to po každom týždni. Každopádne som týchto ľudí začal sledovať, tých lepších čašníkov, a zistil som, že sú oveľa rýchlejší, že sú oveľa milší, že sú oveľa motivovanejší a tak ďalej, takže mali niečo, čo spôsobovalo to, ale robili niečo, čo spôsobovalo to, že mali viac predajov. A prišiel som na to, že to, čo robili, fungovalo. To znamená to, že boli rýchlejší, že viac chodili za hostiami, viac sa ich pýtali, nevzdávali sa a tak ďalej. Keď host povedal, že nemá chuť na drink, o 10 minút sa vrátili a spýtali sa ho znova a tak ďalej. Takže robili veľa preto, aby predali viac, to je jasné. Ale na čo som potom prišiel, že keď som začal s týmito čašníkmi viac baviť a spriateľil som sa s niektorými z nich, tak som zistil, že aj moje vlastné predaje sa zvýšili. To znamená, fakt to začalo fungovať. To, že som s nimi trávil viac času, spôsobovalo to, že ja som sám bol motivovanejší. Uvedomil som si, že čo všetko je možné dokázať, ak sa človek viac snaží. Ak ťa to zaujíma viac, napísal som o tom zaujímavý článok, link je pod týmto videom, klikni na to, prečítaj si o tom viac. A je to dobré sa nad tým zamyslieť. Ak chceš mať v živote viac niečo, čo majú iní ľudia, tak je dobré možno ich pozorovať, sledovať ich a učiť sa od nich. To je odkaz odo mňa pre teba na dnešný deň. Ako som hovoril, ak si chceš o tom prečítať, link je pod týmto videom, klikni na to, prečítaj si o tom viac na mojom blogu. Nech sa ti darí vo všetkom, čo robíš. Maj sa, to je Maroš Fehr, čau.